Ahojte, som na Korzike a dneska vám predstavím bundu Touratech Rumble. Poďme sa na to pozrieť. Je to Goratexová bunda, je to trojlaminát, čiže tri vrstvy laminovaného Goratexu sú na tejto bunde. Inak vyrába to Revit pre Touratech, ale na rozdiel od Touratechu tento model od Revitu má iba dve vrstvy laminovaného Goratexu. Bunda je pomerne ťažšia oproti bežným bundám. Samozrejme, ten laminatovaný Goratex je pomerne ťažký. To je taká prvá vec, ktorú si určite všimnete, ale nenechajte sa odradiť, pretože tá bunda má strašne veľa iných veľmi dobrých parametrov. Je kompletne vodeodolná, to znamená, že môžete v tom ísť aj v úplnom daždi a jednoducho vám to nepremokne. Ja som si to už overil niekoľkokrát, keď som napríklad išiel teraz aj sem na Korziku, tak som išiel v daždi a rovnako tak mi aj snežilo a mi to nepremoklo. Rovnako tak aj práve včera som išiel niekoľko hodín v kompletnom daždi. Aby ste mali predstavu, aká je ťažká, tak je to plus minus asi dvojnásobok váhy bežnej bundy, ktorú doma máte alebo ktorú nosíte. Áno, je trošku ťažšie, ale jednoducho naozaj je 100% vodeodolná a plní svoj účel. Tým, že bunda aj nohavice sú pomerne ťažké, tak ja som si ešte musel prikúpiť traky, nakoľko tie samotné nohavice sú trošku ťažšie a keď človek chodí, tak samozrejme tam majú tendenciu padať a tie traky sedia za Revitu. Ako vidíte, toto sú revitiacké traky, takže určite odporúčam s nimi aj kupovať aj traky. Samozrejme, tým, že tu je vodeodolnosť pomerne veľká, alebo 100%, tak tá bunda až tak veľmi nedýcha. Nedýcha smerom dovnútra, tá je vlastne windstopper, ale dýcha smerom von. No a tu je trošku takých okolností, na ktoré treba pri výbere Goratexovej bundy dbať. Musí mať veľmi veľa výduchov, pretože keď je trošku teplejšie, tak sa v tom uvaríte. A práve napríklad aj táto bunda má jeden otvárací zips alebo ventiláciu na ramene, alebo teda túto na ruke. Rovnako tak má aj takéto panely, ktoré sa dajú otvoriť vpredu. A má takisto aj vzadu. Pri nohaviciach tak je to vlastne takýto panel takisto. Ak by vám bolo veľmi teplo, tak je možnosť ešte si rozopnúť bundu a tuto máme takýto druhý zips, kedy si to viete takto ako keby pootvoriť a viete ju nosiť aj takto jemne kúsok pootvorenú, stále zapnutú, ale prúdi vám dovnútra ten vzduch. Osobne bundu odporúčam na také veľmi chladné dni, alebo aj možno takých, že do 25 stupňov. Potom už samozrejme je dobré použiť práve nejakú letnú bundu. K tomuto je ešte aj mikina, alebo tá vnútorná vložka tepelná, ktorá sa dá nosiť aj samostatne. To je perfektná vec. Môžete si ju priamo pripnúť dovnútra, do bundy, ale môžete ju aj mať priamo na tele, alebo bundu si na to navliesť, ako je na každom. Pravidelne jazdívam v zime práve s touto bundou, no a poviem pravdu, že už som išiel aj cez Alpy, kde bol iba jeden stupeň, vlhko a snežilo mi a nebolo mi zima. Jednoducho naozaj ten tepelný izolant je to veľmi dobrý. A stačilo mi mať iba jedno obyčajné, pomerne tenké takéto termotričko, tú vnútornú mikinu a v nohaviciach je tepelná počívka, ktorá je vyberateľná. A toto úplne stačí a môžete aj pri 0 stupňoch jazdiť. Tým, že je tá bunda ťažšia, tak má aj taký vnútorný integrovaný pás. To vám ukážem. Tento ladvinový pás, takto si ho viete pripnúť. A vlastne dá sa povedať, že vtedy vám aj trošku odbremení tú bundu od tých pliec a držíte ju aj tuto v strede. A rovnako tak, aj keby vám fúkalo, alebo keby náhodou vám bola veľmi zima, tak dá sa to s týmto ladvinovým pásom ako keby ešte stiahnuť. No a tento ladvinový pás má potom tu ešte skrytú kapsu, takže viete si dať do neho priamo nejaké veci, napríklad peniaze alebo niečo dôležité. Je to konkrétne tuto táto kapsa vo vnútri. Je to nenápadné, ja osobne tam peniaze nosievam, ale nikomu to nehovorte. Okrem iného obsahuje aj tento límec, ktorý si viete jednoducho zapnúť
ale je odopínateľný, to znamená, že úplne v kľude si ho môžete dať dole, alebo keď je veľmi zima, tak si to pripnete. Je tam takisto goratexová vrstva, to znamená, že je to nepremokavé. Jeden taký tip vám dám, že ak máte vyhrievané sedadlo, tak ako napríklad ja, tak nie je dobré si ho počas dažďa púšťať, pretože vtedy sa vám ohreje ako keby tá vonkajšia vrstva toho goratexu na zadku a potom vám prepúšťa, lepšie poviem, že otočí sa, para potom ide, ide dovnútra pod bundu alebo pod nohavice, takže to nie je dobré. Samozrejme, goratex prepúšťa iba paru, nie kvapky, preto je vodeodolná z jednej strany, keď prší a samozrejme paru vám to prepúšťa von, ale keď napríklad máte, ako ja napríklad, že si pustím vyhrievané sedadlo a zohreje sa vám jednoducho tá vonkajšia časť toho goratexu, tak potom vám prepúšťa aj dovnútra tú vodu. Na to treba iba myslieť, že jednoducho pri goratexovom oblečení nie je dobre dávať tieto vyhrievané veci. Čo sa týka stiahnutia, tak jedno stiahnutie máte tuto na rukáve, druhé samozrejme po bokoch, no a ešte tuto máte potom zips, ktorý si viete takisto s tým trošku stiahnuť. No a vzadu máte takú peknú kapsu, do ktorej viete si dať samozrejme nejaké dôležité veci, doklady, peňaženku alebo nejaké ďalšie veci. Čo sa týka tých vrecák, tak je na jednej strane vo vnútri, na druhej strane vo vnútri a potom máte ešte dve kapsy tuto dole po bokoch a samozrejme vzadu. Čo sa týka bezpečnosti, tak samozrejme má protektory na lokťoch, samozrejme ramena a kolena a potom ešte má špeciálne výstuhy tuto na bedrách. Inak štandardne s touto bundou sa dodáva aj Revit chrbtový chránič, to znamená, že nemusíte si ho dokupovať, ale máte ho už automaticky pri kúpe. Neľutujem kúpu práve Rambleru od Turatechu, pretože je to pre mňa osobne je to taká zimnejšia do chladnejšieho počasia. Jednoducho není vám v tom zima, prípadne keď ešte do tých 25 stupňov, tak si viete, pootvárate vetráky a je to úplne v poriadku, ale hlavne je to bunda, v ktorej konečne môžem jazdiť aj pri, dajme tomu, 2-3 stupňoch. A najväčší benefit tejto bundy je to, že je nepremokavá. A jednoducho ja už naozaj nenosím so sebou nepremoky. Všetko zvládne táto bunda, nemusím si stále obliekať, vyzliekať tie nepremoky. Jednoducho môže byť hociaký šupák, veľký leják, dážď a úplne v poriadku. Potom už len mať nepremokavé rukavice, nepremokavé topánky a dá sa povedať, že jednoducho vôbec nezmoknete. Ak by ste chceli vidieť viacej takýchto videí, tak samozrejme nezabudnite odoberať toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.